Dobrý deň, moje meno je Jozef Kubinec a dnes by som vám chcel predstaviť víziu rodinnej spoločnosti Katenková výroba týkajúce sa cirkulárneho obstarávania nábytku, pretože podľa nás je to udržateľný nábytok, ktorý nám môže priniesť udržateľnú budúcnosť. Na trhu Európskej únie rastie dopyt po nízkonákladovom nábytku, čo spoločnostiam podnikajúcim v tomto segmente sťažuje zameranie sa na skutočne trvanlivé a kvalitné výrobky. Okrem toho zvýšená celosvetová hospodárska súťaž v oblasti surovín alebo zvýšenie nákladov na pracovnú silu a energie, ako sme to mohli vidieť v minulosti, v rámci Európskej únie komplikujú bežným lokálnym spoločnostiam podnikanie v nábytvárskom priemysle. Niektoré z týchto prekážok by sa mohli prekonať vďaka obehovému verejnému obstarávaniu alebo aj cirkulárnemu verejnému obstarávaniu, ktoré by práve mohlo viesť k dopytu po obehovom nábytku aj z celej spoločnosti príkladom. Pri obstarávaní nábytku môžeme a mali by sme brať do úvahy environmentálne a sociálne aspekty. Respektíve, aké parametre hovoria o tom, že je nábytok cirkulárny? Je to napríklad požiadavka na predĺženie životnosti nábytku. Napríklad tým, že budete požadovať zváraný nábytok oproti montovanému. Alebo budete mať požiadavku na dlhšiu záručnú dobu, ako sú len 2 roky. Ďalej môžete požadovať, aby bol nábytok taký, že sa dá opraviť, modernizovať a upravovať. Je to napríklad požiadavka na dodávanie náhradných dielov k nábytku. Môžete požadovať recykláciu nábytku, čo znamená, že požadujete, aby bol tak zostrojený, aby bola jednoduchú demontáž základných dielov. Môžete takisto požadovať odvoz starého nábytku v rámci dodávky nového a opätovné použitie. Čo znamená, že napríklad váš starý nábytok zoberieme, redistribuujeme a dáme ich organizáciám, ktoré sa napríklad starajú o sociálne slabších. Ak chcete vedieť viac o cirkulárnom obstarávaní, cirkulárnej ekonomike, pozrite si aj naše ďalšie videá.